Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Peter Brezani a vítam vás na dnešnom vysielaní. Dnes na tému, ako nastaviť chatbot pre minishop na Facebooku. Prvý krok, ktorý je treba urobiť, vôbec nesúvisí priamo s prácou v aplikácii, ktorá vlastne, kde si vlastne nastavujem ten chatbot, ale prvý krok je vlastne ako keby na suchu. To znamená, to je nejaká príprava. Čiže ja si musím vlastne vytvoriť predstavu, čo vlastne budem komunikovať s tým potenciálnym záujemcom na druhej strane, pretože keď ja začnem niečo vytvárať bez toho, aby som to nejak premyslel, tak vlastne je to strašne zdlhavé, pretože to stále len vymýšľam, potom to opravujem a tak ďalej. Čiže ďaleko jednoduchšie si to najprv ako keby na najčisto to sa napísať, niekde povedzme do Wordu a urobiť si nejakú aspoň základnú štruktúru a potom už druhý krok samozrejme môžem zapustiť do samotného vytvárania chatbotu. Ja by som vám teraz vlastne ukázal, ako taký ten prvý krok môže povedzme vyzerať. Ako som ja ukazoval, mám nejakú stránku, ako ktorá je zameraná povedzme na predaj jogurtov a produktov, ktoré s tým vlastne nejak súvisia. A teraz samozrejme, ja keď si chcem vytvoriť chatbot, tak si vytváram nejakú marketingovú predstavu. Je na mne, čo ja urobím. Nemám absolútne žiadne obmedzenia. To proste, ja môžem niečo si urobiť, niečo si vyskúšať, môžem to potom zmeniť, keď mi to nebude dobre fungovať, môžem niečo doplniť, môžem niečo vyhodiť a tak ďalej. Keď ja si vytváram nejakú základnú predstavu, čo vôbec chcem dať, ako keby do toho chatbotu, aké otázky, aký spôsob komunikácie. Čiže primárne vychádzam z nejakého marketingu. To znamená, mal by som mať skúsenosti, asi mám skúsenosti, kto sú moji klienti, alebo kto sú tí záujemcovia na tej stránke, tí fanúšikovia. Akým spôsobom, čo chcú vlastne najviac počuť, o čo sa najviac zaujímajú. To znamená, ja keď si vytváram nejakú predstavu komunikácii, to není len o tom, že dám tam, čo ma napadne, ale mal by som tam primárne dávať veci, ktoré tých ľudia aj primárne najviac zaujímajú. To znamená, napríklad v tomto prípade ja som sa rozhodol ako proste ako testovaciu stránku vytvoriť tak, že tam budeme mať ako keby dve také skupiny otázok alebo dve také hlavné skupiny tematicky zamerané. Prvá ako tematicky zameraná skupina sú ako keby otázky. Proste ľudia majú rôzne otázky. Buď ich položia sami, alebo ja mám nejaké predpripravené, ktoré sa tak najčastejšie opakujú. To je proste niečo, čo je užitočné, pretože proste na to ten vlastne to posielanie správa je primárne určené. A druhá skupina, alebo druhá téma sú vlastne nejaké ako keby ukážky produktov. Môžem to nazvať horúce tipy, môžem to nazvať nejaké novinky, môžem to nazvať, ja neviem, niečo proste najpredávanejšie produkty alebo proste čokoľvek, to je jedno, to je marketingový názov, ale v zásade tá druhá ako keby oblasť, ktorú som si ako keby vybral, je urobiť ako keby ukážku v úvodzovkách najzaujímavejších produktov. Samozrejme, toto takto nemusí byť, to je proste len tak, ako som si to ja teraz ako keby navrhol, aby ste vy videli, čo sa dá urobiť, ale vy tam môžete mať čokoľvek, vy tam môžete mať nejaké novinky z vašich príspevkov, vy tam môžete mať nejaké napríklad recenzie, čo povedali vaši zákazníci, vy tam môžete mať, ja neviem, teraz ma vlastne už ďalej veľmi nenapáda, proste rôzne, môžete tam mať nejaký kvíz alebo nejaké otázky, alebo tam môžete mať nejakú súťaž, že teda vyhraj niečo, urob niečo, alebo proste odpoveď tam na nejakú otázku a vyhraj niečo a tak ďalej, proste tých možností neurekom. To sa čokoľvek si predstavíte, čokoľvek vám môže nejak pomôcť v tom marketingu, ktorý robíte, to tam všetko môžete dať. Samozrejme, treba si uvedomiť, že ten chatbot by nemal byť nejak nejak prehnano, byť zahltený nejakým obrovským množstvom informácií. To znamená, aj viete, tá komunikácia, alebo tá samotná manipulácia s tým messengerom je proste nejaká. To znamená, žiadne nejaké siahodlné texty, žiadne nejaké extrémne zložité preklikávania, neviem čo všetko. Veľmi stručné, jasné, jednoduché veci. Primárne tam naozaj treba dávať to, čo je pre tých ľudí dôležité
A samozrejme na druhej strane, aby som ja sledoval svoj záujem a to je predať. Takže toto je možno taký nejaký úvod k tomu, ako vôbec pristupovať k vytváraniu nejakej ako keby štruktúry toho, tej komunikácie potom v rámci toho chatbotu. Samozrejme, že je dobré, keď si pripravím aj tie texty nejakým spôsobom, minimálne do toho Wordu, aby som potom na tie nemusel zase špekulovať. Netvrdím, že musím urobiť úplne všetko do absolútneho detailu, pretože tie veci sa dajú robiť aj postupne a niektoré veci povedzme prehodnocujem a tak ďalej. Ale aspoň minimálne tú základnú štruktúru, ako som ja hovoril, aby som to nejak rozdelil, aby som mal predstavu, čo tam vôbec chcem dať, napríklad aké produkty, tak minimálne na takéto úrovni by to asi malo byť urobené. Podstatné naozaj je to, že vlastne tak, ako som spomínal, snažím sa naštartovať komunikáciu. To znamená, mám povedzme nejaké príspevky na stránke, ktoré končia nejakou výzvou akcií. Napríklad, ak potrebuješ poradiť, napíš do komentov, pošli správu a tak ďalej. Samozrejme, ten chatbot je nastavený na rôznych úrovniach. Jedna úroveň, ktorú teraz ukážem, je vlastne na nejakom tom hlavnom tlačítku. Potom samozrejme ten chatbot je nastavený aj na tlačítkach poslať správu alebo teda na komentároch. To znamená rôzne formy komunikácie, ktoré vlastne ja dokážem nejakým spôsobom mať pod kontrolou alebo ktorými vlastne jak vyzývam toho návštevníka k tej akcii, tak vlastne tieto všetky rôzne formy môžem ja nejakým spôsobom využiť na rozhýbanie toho človeka, na rozhýbanie toho marketingu, ktorý teda, ako som hovoril, potom niekam vedie. No a ja teda ukážem, povedzme, ako také niečo môže vyzerať. Štandardne chatbot vždy začína nejakým tlačítkom začať. Samozrejme, tu nejaký pozdrav. A v podstate ten princíp je vlastne to v tom, že ja vlastne ako keby tým chatbotom suplujem alebo nahrádzam nejakú v úvodzovkách osobnú asistentku alebo nejakého osobného asistenta, ktorý vlastne ako keby komunikoval s tým potenciálnym záujemcom. Čiže je tam nejaké predstavenie a je tam nejaká štruktúra toho chatbotu. To znamená, ja si samozrejme môžem zvoliť rôzne ako keby texty alebo rôzne témy. Tuto konkrétne sú ako keby dve také oblasti, ktoré štartujú tú komunikáciu. Jedna oblasť sú nejaké otázky, ktoré tých ľudí vždycky zaujímajú. A potom taká druhá oblasť sú nejaké tipy na nejaké produkty a na nejaké služby a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, je to vlastne principiálne veľmi jednoduché. Rozbieha sa nejaká komunikácia, kde vlastne ten človek v podstate len kliknutím je vlastne vedený v nejakej teda konkrétnej komunikácii, ako niečo si napríklad môže vyrobiť, konkrétne napríklad tu na jogurt, aké sú ceny, ako si môže objednať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nebudem to celé prebiehať. Čiže toto je vlastne nejaký taký hlavný princíp toho chatbotu. Čiže rozbieha sa komunikácia ako keby s nejakým klient, s nejakým obchodníkom. Samozrejme výhodou je, že ten obchodník je automat, to znamená, netreba mu dávať nejakú mzdu, práce 24 hodín denne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je nejaký taký možno v stručnosti princíp alebo možno taká ukážka, ako vlastne taký chatbot môže fungovať. No a rovnakým spôsobom, ako to funguje vlastne na tomto úvodnom tlačítku, tak rovnako to funguje aj na tlačítku, ktoré je vlastne nejak prepojené s príspevkom, ale rovnako to funguje aj na komentáre. To si ukážeme potom, keď už nastavím konkrétny chatbot, keď to vlastne budeme testovať. Teraz sa vlastne budem v tejto prvej fáze sa budem zaoberať nastavením chatbotu na tlačítko poslať správu. Lebo to je taký základ vlastne pre komunikáciu. Potom následne vám ukážem, ako nastaviť komunikáciu alebo ako nastaviť automatické odpovede na tlačítko, ktoré je prepojené s príspevkom. To je taká dosť tiež dôležitá vec. A potom vám ukážem, ako nastaviť automatické komentáre, respektíve automatické odpovede na komentáre. Čiže vlastne všetky tieto tri veci sú v podstate dôležité a vlastne všetky tie tri veci postupne si vlastne prejdeme krok za krokom. Teraz si môžeme ukázať,
ako taký chatbot nastaviť. Prvý krok, ktorý musíme urobiť, je prihlásiť sa samozrejme do aplikácie EasyChat, v ktorej si vlastne samotný chatbot nastavíme. A samozrejme následne na ľavej strane v menu si musíme importovať stránku, na ktorú vlastne chceme daný chatbot nastaviť. Ja som si vybral stránku Zdravý ogur, kde mám vlastne taký obchod na Facebooku. Je to vlastne taká moja stará testovacia stránka, takže tá vlastne dobre poslúži ako taký vzor pre vytvorenie chatbota. Čiže vlastne, keď mám importovanú stránku, tak čo musím urobiť je pripojiť vlastne danú stránku k chatbotu. Stačí vlastne kliknúť na tlačítko a v podstate chatbot pripojím. Keď mám chatbot pripojený, tak idem v podstate na ľavej strane v menu do Messenger bot a bod nastavenia. Tuto samozrejme na ľavej strane máme zobrazené všetky facebookové stránky, ktoré máme pripojené. Samozrejme treba si vybrať tú, ktorú ideme aktuálne nastavovať. Ešte predtým, než začneme nastavovať samotný chatbot, samotné automatické odpovede, tak uľahčíme si prácu, aby sme nemuseli robiť rôzne drobné nastavenia, napríklad rôznych tlačítiek. A to si uľahčíme veľmi jednoduchým spôsobom, že ideme na pravej strane a je vlastne tlačítko Data pre bod nastavenia. Klikneme na Import údajov a to, čo urobíme, je, že si importujeme i šablónu, nie s predpripravenými odpoveďami, lebo tie si vytvoríme, ale šablónu bez odpovedí. To je vlastne táto, všeobecná šablóna bez odpovedí. Čiže iba si ho označíme a klikneme. Hneď vám ukážem vlastne, že vlastne čo sa vlastne udialo. V podstate týmto jednoduchým kliknutím alebo jednoduchým importovaním predpripravenej šablóny, tak vlastne vás automaticky sa nastavili rôzne nastavenia. Napríklad, ukážem vám to tu na, ja neviem, je tu napríklad taký stav, že označiť stav ako povolené, v tom základnom stave je zakázané a podobne. Čiže takéto rôzne drobné nastavenia sa tu vlastne aktivovali a plus dôležitá vec, sú tu rôzne tlačítka, ktoré možno nebudete ani veľmi využívať, ale oni sú prednastavené v angličtine. Napríklad, ja neviem, povedzme napríklad takéto tlačítko. Štandardne by tu bol text v angličtine. Tým jednoduchým importom sa vlastne všetky tieto rôzne odpovede na rôzne tlačítka máte vlastne automaticky preložené do slovenčiny. Samozrejme, tie si môžete potom preložiť do češtiny alebo vlastne ako uznáte za vhodné. To znamená, toto je taký druhý krok, ale stále sme vlastne v takom bode 0. To znamená, keď sa teraz pozriem na to naše konkrétne tlačítko a otestujeme si ho, tak vlastne vidíme, že jediná vec, čo sa tu zmenila je, že pribudlo tlačítko začať, ale ono je vlastne prázdne, tam v podstate nič nie je. A teraz vlastne prichádzame do toho stavu, ako keby nula, kde začíname vlastne si vytvárať tie samotné odpovede, tie automatické otázky a automatické odpovede. Tak ako som vlastne ukazoval na webinári, je veľmi dobré, ak vychádzame z nejakých predpripravených, z nejakej predpripravenej šablóny alebo z nejakej predpripravenej schémy, pretože robiť to len z hlavy sa dá. Ja to napríklad veľakrát robím z hlavy, ale na to treba už trochu skúsenosť a nejakú prax. To znamená, a toto je vlastne nejaká základná schéma, podľa ktorej ten chatbot vlastne nastavíme. A ja by som ju len tak veľmi stručne okomentoval. V podstate tá schéma je založená ako keby na také dve alebo tri oblasti. Prvá oblasť je to nejaký pozdrav, proste nejaký úvod. To si ukážeme za chvíľu. Druhá oblasť je to oblasť nejakých otázok, pretože tam si treba uvedomiť pri tom kliknutí na to tlačítko začať, že väčšinou na neho klikajú ľudia, ktorí majú záujem položiť nejakú otázku. Proste je to komunikačný primárny nástroj. To znamená, sú tam nejaké otázky, ja to rozdelím ako keby na dve časti. Prvá časť je ako keby otázky, ktoré ten človek proste položí, čo ho napadnú, proste ktoré má v hlave. A potom mu tam dávam nejaké prednastavené otázky, pretože ľudia niekedy nevedia, čo sa majú pýtať. A plus, ja niektorými otázkami ako keby už cieľene smerujem k predaju. Pretože tá komunikácia
na Facebooku, alebo to celkovo tá komunikácia cez Messenger je vlastne nielen o tom, že vychádzam v ústretí tomu zákazníkovi, alebo teda tomu publiku, tomu človeku, čo je na druhej strane. Ale samozrejme, ja sledujem aj ten svoj komerčný cieľ a to ja by som proste predával. To znamená, ja sa snažím tie otázky, tie predpripravené, tak nastaviť, aby vlastne viedli už toho človeka, aby som ho tak trochu ako keby usmerňoval alebo viedol k nejakému tomu nákupnému rozhodnutiu. Čiže toto je taká nejaká prvá časť. A potom na druhej strane mám taký druhý blok, ako keby tematický, a to sú zase horúce tipy. Ja som to nazval horúce tipy, ale vlastne ide o to, že to sú v podstate nejaké ukážky, v podstate nejakých kľúčových produktov. To znamená, samozrejme ide o to, aby ten človek prejavil záujem, aby potom na to klikol. Preto som to nazval horúce tipy. Môže sa to volať nejaké novinky, alebo najnovšie nejaké trendy, alebo proste čokoľvek, čo vás napadne. Táto schéma, to je schéma, ktorú som si ja navrhol ako nejakú testovaciu a na teraz vy si tam môžete dať vlastne, čo chcete. Vy tam môžete mať napríklad nejaké referencie klientov, vy tam môžete mať, ja neviem, rôzne test, kvízy alebo rôzne nejaké zaujímavosti alebo najzaujímavejšie príspevky zo svojej stránky. Alebo tam môžete vyzvať toho človeka na nejaký odber nejakých noviniek. Alebo mu tam môžete vlastne dať nejaký e-book alebo proste čokoľvek. Tá tematika alebo teda tá obsahová stránka je vlastne len na vás a to, čo v podstate vy urobíte, vo veľkej miere by malo vychádzať z tej marketingovej koncepcie, ktorú máte. To znamená, vy poznáte vašich klientov, vy poznáte ľudí, ktorí prichádzajú na tú stránku a mali by ste zhruba asi tak nejak cítiť, za prvé, čo ich zaujíma a za druhé, čo by ste im mali povedať, aby ste ich vlastne vedeli ovplyvniť natoľko, aby teda oni nakúpili. Ja som si tu proste len zvolil nejakú štruktúru, ale ako hovorím, je to na vás. Čiže to je taká prvá vec. No a potom druhá vec, ktorú som si ja tiež pripravil, sú vyslovene úplne konkrétne texty, ktoré vlastne budem do toho chatbotu dávať, samozrejme, aby som to ja urýchlil, ale takisto vám odporúčam nezostať len pri tejto takej všeobecnej schéme, ale možno aspoň niektoré veci si vyslovene napísať, pretože ten proces tvorby textov je niekedy najdlhší. To nefunguje len tak, že niečo si teraz vymyslím, čo ma napadne. Samozrejme, môžem to tak urobiť a môžem ten chatbot kedykoľvek si upraviť, ale niekedy to funguje tak, že proste dám na papier nejaké veci, ktoré ma napadnú a ja neviem, za hodinu sa k tomu vrátim alebo na druhý deň, trochu to doupravujem a tak ďalej. Proste ten proces tých nápadov a tých textov, to jednoducho niekedy trvá. Ja som si tu niečo teda pripravil, není to toho zase nejak veľa, ale proste niečo tu je a výhoda je proste, že potom len kopírujem a dávam. To znamená, to je možno teda nejaký úvod. No a teraz v podstate idem presne podľa tejto schémy. To znamená, krok číslo 1 je nejaký pozdrav a nejaké tlačítko začať. Čiže ideme na to. To znamená, ja čo urobím, je, že si odkopírujem tie texty, ktoré tu mám pripravené, čiže nejaký pozdrav a jednoducho to proste skopírujem, klasicky to, čo aj poznáte a vlastne vložím to do toho chatbotu. To znamená, idem na tlačítko Začíname, to je to úvodné tlačítko. Ja tu ten text už mám, ale ja ho teraz ako keby vymažem a prekopírujem a vlastne môžem ho tam v podstate dať. Není tam s tými emoji, ale to nie je až také podstatné. To môžem aj teraz vyhodiť. A tu len, aby ste možno neboli nejakí proste prekvapení, alebo aby ste teda vedeli, týmto takto ja kopírujem, že vlastne vy si tu môžete dať meno a priezvisko daného človeka. Ja to tu mám nakopírované, ale funguje to veľmi jednoducho. Vy keď si napíšete, ja neviem, ahoj napríklad, tak vy si tam len vložíte napríklad proste takýto ako keby kód toho mena a proste píšete jednoducho ďalej, to už je jedno. Ja to tu mám hore už napísané. A vlastne ten systém rieši potom to, že vlastne vždy dá meno toho daného konkrétneho návštevníka vlastne miesto toho kódu, ktorý tu v podstate je. Dobre, čiže toto máme, to znamená proste nejaké privítanie. Ahoj, vítam vás vo svete zdravia. Tá stránka je zameraná na zdravé jogurty, tak preto.
Ak máte pre nás otázky alebo chcete vidieť horúce tipy, to si upravím, lebo to sa mi asi prekopírovalo, kliknite na začať. Čiže to je ten úvodný pozdrav, ktorý tu vlastne ja v podstate už aj mám, lebo som ho tam mal predtým, to som zabudol vymazať, ale vlastne takéto niečo tu vlastne, no bude tu iný, ale proste je to tento typ pozdravu. Čiže asi takto, no a môžem to aj uložiť, môžem sem dať aj emoji nejaké, napríklad, ja neviem, povedzme, jedno. Tu ide len o to, aby ste videli, čo všetko sa vlastne dá robiť. No a teraz, keď sa pozriem na vlastne na to samotné tlačidlo, vidíte, už je tu iný pozdrav, proste sa to prepísalo. Čiže je to nejaký úvod, o nič iného tam naozaj nejde, len privítať za prvé a za druhé, aby on mal motiváciu kliknúť na to tlačidlo, to je vlastne celé. Dobre, poďme ďalej. A teraz v podstate ideme na samotné už tlačítka. Môžeme to urobiť tromi spôsobmi. Prvý spôsob, jednoducho klikneme na tento link a vlastne sa nám otvorí nejaké prostredie, kde môžeme pracovať s tými tlačítkami. Druhý spôsob je tu na menu, šablóna pre začíname, to je v podstate úplne to isté, otvorí sa nám presne to isté, čo tu. A potom tretí spôsob, ktorý ja tak najviac zase využívam, pretože najprehľadnejší, to je vlastne taká stromová štruktúra, to znamená, kliknete si tu na tom tlačítku zobrazenie stromu údajov a tu na vlastne, vy teraz tu toho veľa nie je, ale tu na sa vám to vlastne vizuálne najlepšie bude zobrazovať. Tu vlastne uvidíte najlepšie, ako sa vlastne tie otázky a odpovede, tie jednotlivé tlačítka, ako sú vlastne usporiadané. To znamená, funguje to veľmi jednoducho, iba si na to proste kliknete a tu na sa vám niečo otvorí. No a ja vlastne teda pokračujem, to znamená, je po pozdrave, je tu niečo, nejaký zase text, ktorý si tu ja odkopírujem a to je vlastne tento prvý text, ktorý tu vlastne ja mám. To znamená, je tu zase nejaký pozdrav, však vám to ukážem, keď to vlastne prekopírujem. To znamená, ja si to jednoducho len prekopírujem a v podstate som vlastne v tom úvodnom zobrazenie. Ešte jedna vec je dobré. To je tá štruktúra, ktorú mám pripravenú. Vždycky človek musí vnímať, že vlastne o aký typ tej odpovede ide. Toto je napríklad konkrétne typ odpovede bez tlačítka. To vám za chvíľku ukážem, lebo tu mám len text a to je všetko. Ale ten ďalší typ odpovede, ktorý za tým bude nasledovať, to je vlastne typ odpovede s tlačítkom. Ja som si to tak pre seba označil, že tlačítko 1, tlačítko 2, to je jedno, ako vy to budete mať označené sami pre seba, ale možno vôbec to nebudete označovať, možno to budete robiť z hlavy. Ale proste podstatné teda je, že ten prvý typ odpovede je jednoduchý, čistý text. Čiže vidíte, mám tu text, môžem to nehať a jednoducho si len prekopírujem, čo tu v podstate mám a som v podstate vybavený. Napríklad povedzme takéto niečo. Emoji je dobré, lebo trochu oživí sa ten text, aby to nebolo také strnulé. No to znamená, mám tu nejaký základný pozdrav, ja to uložím, aby sme to si to zase mohli pozrieť a potom budeme pokračovať. Ukážem vám teda v praxi, že vlastne ako to konkrétne vyzerá. Čiže klikneme na tlačítko a tu je vlastne tá prvá odpoveď. Bez tlačítek, bez všetko, len čistý text. Proste to aj vy si potom môžete priebežne kontrolovať, alebo na konci, a aspoň človek získa predstavu, lebo niekedy to usporiadanie tých textov proste nie je úplne vhodné, napríklad malo by to byť proste tu a tak ďalej. Tým sa teraz nejak nebudem zaoberať, ale v zásade vidíte asi tak v podstate o čo ide. Čiže som v nejakom prvom kroku. No a ideme ďalej. Druhý krok je pokračovanie, čo tá asistentka, ktorú som ja nazval Anna, to zase jedno, ako ju vy nazvete, vlastne tá asistentka vlastne dáva už otázku tomu záujemcovi alebo tomu človeku na druhej strane. Kde chcete začať? To znamená, ona sa ich pýta, že ja som si to teda tak nastavil, že vlastne kde chcú začať v tej komunikácii. Uvidíte za koľko tie súvislosti, ako som si to nastavil. To je samozrejme môj výmysel a môj nejaký, ako vy sa môžete urobiť čokoľvek. To znamená, v tejto fáze pridávam ďalšiu odpoveď. Proste jedna skončila a je druhá. A to už bude odpoveď s tlačítkom. Čiže kliknem, vyberiem si
odpoveď s tlačítkom a vložím tam ten text, ktorý som si ja pripravil. Toto zase je len oslovenie, môže tam byť, nemusí tam byť. To znamená, bude to niečo ako, že kde chcete začať, Peter napríklad, alebo podobne. Tu si ešte môžem zvoliť možnosť písať na displej. To budem musieť refreshnúť teraz. To len, aby ste vy vedeli, táto možnosť písania na displeji je užitočná, pretože vlastne ona ako keby ukazuje, alebo proste ten človek má dojem, že teda nekomunikuje s robotom, ale že tam je nejaký živý človek. To znamená, funguje to tak, že vlastne hneď to urobím, len to dám to tlačítko a dám tam ten text. Funguje to tak, že vlastne vy si tu viete nastaviť oneskorenie. Ja to väčšinou robím tak, že teda prvú dám na 1 sekundu, druhú odpoveď na 3 sekundy a tretiu povedzme na 6. Ale vlastne potom tam behajú tie guličky, že to si za chvíľku ukážeme a vlastne vyzerá to, ako keby ten človek proste písal. To znamená, aby sme išli ďalej. Čiže kde chcete začať? Proste oslovenie. Čiže tlačítko číslo 1. Položiť otázku. Čiže tak, ako som si to ja napísal. A bude to typ tlačítka, ktoré spúšťa nejakú ďalšiu akciu. Ja som si to nazval skrátkami, že PB. To je ako v angličtine post back proste. Čiže typ tlačítka, proste, ktorý spúšťa nejakú akciu. Zase nejaké ďalšie odpovede. Čiže vložím si tam jednoduchý text. Vyberiem tlačítka odoslať späť. V slovenčine takto som si to preložil. A bude to položiť otázku jednoducho, nič viac. To môžem sa aj okopírovať, aj napísať. A robí sa to vlastne veľmi jednoducho a to takým spôsobom, že si vlastne len kliknem sem pridať tú odpoveď a teraz vlastne vytváram ako keby už tú druhú úroveň, to znamená tú odpoveď, ktorá by sa mala rozbehnúť, keď ten človek klikne na to tlačítko položiť otázku. Ja sa pozriem do svojich textov, čo tam teda konkrétne mám. To znamená, že musím si to nájsť a to je vlastne táto ako keby druhá úroveň odpovede. Toto je proste nejaká prvá, ešte som nedokončil, k tomu sa vrátim. A teraz je tu nejaká druhá. To znamená položiť otázku, to bude nejaký nadpis, ktorý si môžem okopírovať. To je prvá vec. Druhá vec, dám sem nejaké identifikačné číslo, ideálne keď je to isté, ale teda bez diakritiky a s nejakým ako spojovníkom. To je ďalšia vec. No a teraz doplňam zase už len text, ktorý tu mám napísaný. To znamená zase nejaký text, ktorý som si ja vytvoril. A bude to zase typ, zase tam mám tri tlačítka, čiže bude to text tlačítkom. Zase si môžem zvoliť tie guličky, ktoré tam behajú. Čiže má tu nejaký text, ak máte pre nás otázku, napíšte ju sem. To je to, čo si ten človek zvolí, aby mohol sám ako keby odpovedať podľa vlastných predstav. Alebo si môžete vybrať z najčastejších otázok. A ja tam vlastne teraz zložím tri tlačítka, ako keby prednastavené, kde on len klikne a vlastne vybere si niektorú z tých možností, ktoré mu tam ja naservírujem. To znamená, prvé tlačítko je, ktoré bolo časté, to už vychádza z skúseností, ktoré ja som mal na tejto stránke. Ako si vyrobím zdravý jogurt proste napríklad. Vy tam samozrejme budete mať niečo iné. To znamená, akurát, že ja som tu dal iba text, takže si tam hodím text s tlačítkom. Dobre, čiže ako vyrobím jogurt? Prvé tlačítko a dám nápis. Vybrať typ tlačítka. Ja si len pozriem, ako to tu mám riešené. Je to znova typ tlačítka, ktoré zase rozbieha nejakú ďalšiu akciu. Čiže zase je odpovedná. Robím to tak trochu ako keby zložitejšie, aby ste vy videli taký zložitejší postup, neúplne jednoduchý. A keď vám to ukážem za tým, ako to mám napísané, tak tu na to vlastne je. To znamená, keď si on na toto tlačítko klikne s týmto textom, tak sa rozbehne nejaké iné tlačítko zase, ktoré je vlastne toto.
A tam vlastne bude nejaký text, že nech sa páči, tu je link na videonávod a vlastne bude tam link na nejaké video proste. To znamená, ja sem vlastne dám tento text, ako vyrobím jogurt a napíšem tam, označím si to tlačítko napríklad otázka 1. To si tam môžete napísať, môžem tam napísať aj ako vyrobím jogurt, ale takto som si to ja povedzme napísal. Čiže typ tlačítka odoslať späť, čiže to je to akčné tlačítko zase. A napíšem tam, ja neviem, otázka 1 napríklad. Môžem to dať spolu, povedzme, takto napríklad. A teraz vlastne môžem tam pridať samozrejme ďalšie. To znamená, pozriem sa, bude tam ďalšie tlačítko, ako si objednám. Takže pridám tlačítko číslo 2. Zase ten istý typ tlačítka a môžem si to napísať ako spojovník objednám. Ak som tam nenapísal chybu, je to OK. Dobre. A teraz tam hodím tretie tlačítko, aké sú ceny. Možno, že to vyzerá ako keby zložito, ale v zásade je to dosť veľká rutina. Stačí ísť pomaličky, má to napísané. A v zásade je ten princíp, je tu sa dozviete všetko, čo je podstatné naozaj na výrobu takýchto tlačítok, takýchto odpovedí. Čiže aké spojovník sú spojovník ceny napríklad. To si ja vlastne vytváram len ako keby budúce tlačítka, ale musím si ich vytvoriť, aby tam vlastne bolo ako keby to spojivo medzi jedným tlačítkom alebo nejakou jednou odpoveďou a nejakou inou odpoveďou. V ďalšom kroku ja potom tieto tlačítka jednotlivé zase náplním nejakými textami. A pokiaľ to vlastne mám všetko, môžem si to ešte tak prekontrolovať, ale keby nie, tak sa k tomu vždy môžem vrátiť, tak to jednoducho uložím. Tu je nejaké potvrdenie, že teda je to ako OK a vytvára. Čiže ja to uložím, aby ste vy videli. A v podstate ja vám to aj teraz ukážem, ako to vyzerá, čo sa tu vlastne udialo v praxi. To je úvodné tlačítko, začnite. A vytvoril som si položiť otázku. Samozrejme, ešte tam nemám ako keby tú druhú vec, a to je horúce tipy, to tam ešte musím doplniť. Ale proste mám položiť otázku a potom mám vytvorené nejaké nedokončené tlačítka, preto sú tam tie výkričníky, ktoré vlastne následne v tomto ďalšom kroku ja vlastne doplním tými textami. Toto sa vlastne udialo. Čiže ja teraz môžem buď teda urobiť toto, alebo si môžem urobiť tú druhú vetvu podľa toho, čo chcem. Ale ja povedzme dokončím túto vetvu, aby som ju mal ako keby ako hotovú. To znamená, nájdem si v tých svojich textov, otázka jedna to bolo o tých výrobe jogurtov, že vlastne teda, aký tam je konkrétny text. A tu na vlastne mám ten text v podstate, ako vyrobím jogurt, že okopírujem si povedzme len ten nadpis a jednoduchým kliknutím sa mi vlastne otvorí tá nedokončená, ako keby tá šablóna, alebo to nedokončené tlačítko, kde som si ja vlastne zadal len ten názov, alebo len to identifikačné číslo. A vlastne moja úloha teraz je do toho tlačítka vlastne vložiť v podstate ten chýbajúci text. Čiže takouto vlastne jednoduchou formou, to čo tu teraz hovorím, v týchto pár minútach, a tak to je vlastne to ako keby, nechcem povedať, že najkomplikovanejšie, ale vlastne v tom je tá podstata. Čiže vy si vždycky len vytvoríte nejaké tlačítko, nejakú cestu, vytvoríte tú schránku, čo za tým bude nasledovať, takú tú, na to proste identifikačné číslo, len zadáte ďalšieho tlačítka a uložíte si to a v ďalšom kroku vlastne len pokračujete. Takto môžete ísť ďalej a ďalej a ďalej. To znamená, ja tam dám teda ten názov. A teda je tu nejaký text a je to text tlačítkom, ale kde je nejaký link. Takže bude to jednoduchá záležitosť. To znamená text s tlačítkom. Zase si zvolím, aby teda to nebolo ako robot. Je tam nejaký teda text, nech sa páči, tu je link na videonávod. A tuto je len nejaký text, že videonávod toho tlačítka. Tak ho tam hodím. Typ tlačítka teraz bude link na webovú stránku. Dobre, čiže mám tu nejaký link.
ktorý len si sem vložím a v podstate je tu. Mám tu všetko, čo potrebujem, môžem to jednoducho uložiť. Keď sa pozriem zase, čo sa udialo v tej stromovej štruktúre, tak to prvé tlačítko mám vlastne už definitívne ako keby vyriešené, proste celú tú cestu. To znamená, vidíte, začiatok položiť otázku, ako vyrobiť jogurt, vedieť to na nejaký link na webovú stránku, na nejaké video. Ideme na druhé, ako objednám. To je trochu zložitejšie, tam je najviac textov a najviac rôznych možností, ale ja som to preto chcel naozaj takto urobiť, aby ste vy videli aj také zložitejšie veci. Čiže ako objednám. Prvá verzia, respektíve prvá šablóna je jednoduchá. Tam je obyčajný text, takže ideme na to. Čiže kliknem. Ešte samozrejme si sem zadám názov. Pri tejto stromovej štruktúre je najväčším problémom, že to niekedy dlho trvá, kým sa to načíta. Takže tam treba byť trochu trpezlivý. Napíšem si samozrejme potom text, aby som rozoznal potom tie jednotlivé šablóny. Čiže bude tam ako objednám. Čiže mám názov tejto konkrétnej šablóny. Teraz tam bude čistý text, zase si len zapnem tie guličky. Mám tu nejaký text, pošlem vám link do e-shopu, kde môžete nakúpiť. To je prvá odpoveď. Teraz druhá odpoveď. Druhá odpoveď, tu na vidíte, už to vedie na nejaký link, čiže je to text s tlačítkom, čiže ja si to zase nakopírujem. Pridám ďalšiu odpoveď, to je tá druhá. Vyberiem text tlačítkom, hodím tam trojsekundové oneskorenie a môžem si ho tam jednoducho vložiť. Mám to tu a vložím tamto tlačítko, ktoré sa volá obchod. To je proste link do e-shopu na Facebooku, ktorý mám. Vyberiem možnosť ako URL adresa a vložím to sem. Dobre, čiže toto tu mám a teraz idem na trojku. Tá logiku tu vám ukážem, keď potom spustíme, alebo keď to celé urobím, aby ste to chápali. A tretia odpoveď v rámci toho tlačítka je, že ak chcete nakúpiť, ja by som to asi tak, nebudem to nejak zložito vysvetľovať, lebo to špecifikom toho multilevelu, kde teda sa predávali tie jogurtovače. A tam bol problém v tom, ja to poviem teda pár vetami, že tie multilevely niektoré nemajú dobre vyriešený ten online systém predaja cez teda e-shop a cez internet. Bolo tam to tam dosť komplikované a plus samozrejme mali dve ako keby varianty. S registráciou, to znamená, keď sa ten klient zaregistroval, vtedy sa stal ako keby spolupracovníkom, nakupoval za také tie výhodnejšie ceny, alebo teda keď nebol zaregistrovaný, kupoval za také vyššie ceny. To znamená, ja keď som chcel automatizovať ponuku, tak ja som samozrejme musel túto vec nejak brať do úvahy a ja som to potom teda riešil tak, že som tam to tým ľuďom ako keby vysvetlil, to je presne v tomto kroku a potom som im dával ako keby na výber, že chcete nakupovať s registráciou alebo bez registrácie. Samozrejme, ja som im tam nehovoril slovo multilevel, pretože to je stránka zameraná na predaj produktov a to sa absolútne nehodí. Takže, ale musel som nejakým spôsobom vlastne vysvetliť, že ak sa zaregistrujú, budú nakupovať lacnejšie, ak sa nezaregistrujú, budú nakupovať drahšie. A toto tu vlastne práve teraz riešim. To znamená, dám tam ďalšiu odpoveď, ale teraz je typ odpovede, volá sa to, že rýchla odpoveď. Proste sú tam ako keby tiež tlačítka, ale sú trošku iné ako predtým, čo som ukazoval. To vám potom ukážem v praxi. Volá sa to v angličtine quick reply. To znamená, toto zase si nahodím, dám tam už 6-sekundovú odpoveď, teda 6-sekundové neskorenie. Proste tu ten text, ktorý som si teda ako keby pripravil, tu im to proste vysvetľujem to, že registrácia bez registrácie, čo to konkrétne znamená. Len som si tam zabudol hodiť to quick reply. Takže takto. No a teraz tu mám ako keby tie tlačítka. Prvé tlačítko bude tlačítko, ktoré sa volá s registráciou. Zase to je tlačítko typ odoslať späť.
A vyrobíme ho veľmi jednoducho, iba napíšeme a zase urobíme len tú schránku, ktorú potom neskôr doplníme, čiže napíšem s registráciou. Dobre. No a teraz pridáme druhé tlačítko. A to bude tlačítko bez registrácie. Zase prázdna schránka, ako keby prázdne tlačítko, ktoré sa v ďalšom kroku doplní. Bez registrácie, tento typ tlačítka a jednoducho napíšem. Ešte si pozriem tú šablónu pre istotu. No a to je v zásade všetko, to je koniec. Potom samozrejme sú ďalšie kroky. To znamená, ja si to len tak zbežne prebehnem, či som tu na niečo nezabudol, alebo by to byť všetko v pohode. Toto je najdlhšia ako keby odpoveď zatiaľ, čo som robil a myslím, že aj z tých ďalších už dlhšia nebude, že potvrdím to. A zase si pozrieme, ako čo sa tu udialo v praxi. To znamená, v praxi sa udialo to, že nám pribudlo, ako objednám. Ukončené je to tam, kde bol len link na nejakú URL adresu a zostali mi tu, vytvoril som si ako keby dve tie prázdne tlačítka s registráciou, bez registrácie a z tej predchádzajúcej mi samozrejme tu zostalo ešte nedokončené, aké sú ceny. To nevadí, že to takto je, lebo mám tu ja si vlastne vytváram, jedna vec, že uzatváram všetko, ale vytváram si aj tú stromovú štruktúru a vždycky sa môžem k tým veciam proste postupne vrátiť tak, aby som to vlastne mal v tom prehľad, čo vlastne vôbec robím. Ďalší krok môže byť, že dokončím tieto dve tlačítka, aby som proste to robil v nejakom porade a neskakal z jedného na druhé. Čiže idem na typ odpovede s registráciou. Keď si to zase pozriem, jak som si to aj tu ja pripravil, zase to je typ odpovede s tlačítkom. Vidíte, mám tu tlačítko, ktoré vedie na nejaký link zase. Čiže opíšem ten text. Toto je typ textu, ktorý možno vy dobre poznáte z tých sieťových systémov, že je tu napísané napríklad, že tu sa môžete zaregistrovať a následne zakúpiť za veľkoobchodné ceny. To je tá registrácia ako keby do multilevelu a pri registrácii ako ide sponzor alebo a tak ďalej. To je veľakrát to, čo tí ľudia si dávajú kdekade aj na facebookovej stránky a proste kdekoľvek. Ja to vlastne vôbec nemusím, lebo ja tomu človeku túto informáciu dávam až vtedy, keď vlastne on prejaví záujem v tom konkrétnom kroku, keď sa ho to teda konkrétne týka. To znamená, ja si prekopírujem si text, otvorím si to príslušné tlačítko, dám tam samozrejme názov, to znamená, názov bude s registráciou a plus tam teda vložím teda ten text. Čiže s registráciou a vložím tam, to bolo tlačítko, zase teda tlačítko, text tlačítkom. Teraz mám tam tlačítko s textom e-shop, veľkoobchod. Tieto názvy som ja dával vyslovene, berte ako testovacie a sú vlastne marketingové. To znamená, išlo no to, ja stále hovorím, moje skúsenosti sú proste také, bežní ľudia nevedia, čo to je multilevel. A tu sa nehodí dávať, to bola stránka orientovaná pre bežných ľudí, nie pre ľudí, ktorí sú proste naborované do multilevelu. To znamená, nejaké pojmy ako multilevel asi tu vôbec nemajú miesto. Preto som to ja nazval vlastnými slovami, čo mu ľudia rozumejú, že išiel veľký obchod, lebo rozumejú tomu, že keď sa niekde zaregistrujú, tak vlastne nakupujú za výhodnených podmienok. Mohol by som to nazvať nejaký, ja neviem, klub alebo proste niečo, čokoľvek, ale ja som to teda takto nejako riešil. To je samozrejme najkomplikovanejšie, ako som povedal na tých multileveloch, že hovorím, nemajú to úplne dobre vyriešené. Čiže ja si nakopírujem ten link a vložím ho konkrétne sem a je to vlastne vybavené. Ideme ďalej. A za tým nasleduje ďalší text, kde sú tri tlačítka a tým to končí. To znamená, nakopírujem to. To sú všetko tlačítka s linkami, čiže to bude veľmi jednoduché. Nakopírujem ten text, vložím si, pridajte ďalšiu odpoveď, čiže ďalšiu tú škálu, zvolím zase text s tlačítkom, zase si zvolím oneskorenie teraz 6 sekúnd, aby to malo nejakú, teda 3, stačia 3. Vložím teda ten konkrétny text a idem kopírovať tie tlačítka. Čiže prvé tlačítko je
proste názvom kolostrum probiotika. Tu totiž to hovorím o tom, a to vlastne možno ani nie je podstatné, lebo je to špecifikom tohoto multilevelu a tohto spôsobu predaja. To znamená, vy to nebudete musieť mať možno takéto dlhé, a túto to bolo treba tak vtedy urobiť, keď som to vlastne robil. Čiže ja som ich musel niekam ešte nasmerovať a niečo im proste ukázať tým ľuďom. Čiže vyberiem URL adresu, ale aspoň uvidíte v praxi, že aj takéto dlhé veci, ako sa vlastne relatívne rýchlo robia, a to síce trvá trochu, ale není to zase nič také hrozné. To znamená, hodím tam tú URL adresu a idem na ďalšie tlačítko. Ďalšie tlačítko je ogurtovač, skopírujem text. Zase URL adresa, zase link nejaký. A posledné, tretie, to je sedí ogurtovač plus kolostrum. Zase ten istý URL a link. Dobre, čiže máme všetko. Zase to len zbežne pozriem, či som niečo nezabudol a v podstate je to OK. Zase to len savnem a v podstate môžem to zatvoriť. No a teraz vlastne vidíte, čo jak sa to tu zase zmenilo. To znamená, mám vybavené s registráciou a teraz sú tu teda nejaké linky proste. Teraz vyrieším bez registrácie, čiže idem na túto vec, toto tu bude veľmi jednoduché, čiže zase tu je nejaká prvá odpoveď, len jeden link, čiže si to nakopírujem, otvorím, chvíľku počkám, napíšem tam nadpis bez registrácie, vložím tam ten text, ktorý som si nakopíroval, vložím tam ten link, ktorý tam je a túto vec vlastne máme uzatvorenú. Ja bez registrácie, a text s tlačítkom. Zase toto. Hodím tam text. Skopírujem si názov toho tlačítka. Tu som to práve nazval akože e-shop malý obchod. To je vlastne to, keď sa človek nechce zaregistrovať. To znamená, nakupuje ako keby za vyššie ceny. Preto som to nazval tam za tie nižšie ceny veľký obchod a za tie vyššie ceny malý obchod. Že tá logika proste bola táto, ale hovorím, to je len špecifikum toho konkrétnej, tej konkrétnej situácie. A vy to možno budete tiež musieť nejak podobne riešiť, ak máte podobný systém, možno, že máte iný systém, takže to je možno taká inšpirácia. Dobre, že sa pozriem, či tu máme niečo iné. A mám tu druhú odpoveď. Tu je len vlastne vysvetlenie, že on sa vlastne dostane do toho e-shopu a za tým nasleduje ďalšia odpoveď a to je niečo, že zadáte svoj e-mail a dostanete sa na stránku a tam je proste zase ten e-shop nebol šťastne riešený. Čiže ja som bohužiaľ musel tým vyslovene ľuďom povedať, čo vlastne majú robiť, pretože ja neovplyvním kvalitu úrovne riešenia e-shopov, ktoré riešia nejaké multilevelové firmy. Keby som ho ja robil, tak je robený tak, aby som nikomu nemusel popisovať, čo má robiť. Proste tie e-shopy treba robiť tak, aby bolo jasné okamžite každému, kde mám kliknúť a čo mám urobiť. Ale bohužiaľ tie firmy to nerobia úplne dobre a preto to potom vyzerá tak, že ja som tu musel vysvetľovať, kde čo nájde a kde má ako kliknúť. Zase je to pre vás inšpirácia, že naozaj vy musíte toho človeka viesť. Keď niečo nie je dobre urobené, vy to bohužiaľ neovplyvníte, robíte s takými firmami, s akými robíte. Čiže ja teda sem pridám ako keby ďalšiu odpoveď, proste text. Ale jednoducho, čo vy môžete urobiť, je, že potom musíte tomu človeku vysvetliť tie veci. V tej fáze, keď sa ho to týka, nemusíte dopredu mu nič hovoriť, ale v tej fáze mu to proste musíte napísať. Aby proste boli informovaní, lebo veľakrát sa stane, že tí ľudia odpadávajú jednoducho potom kvôli takýmto nezmyslom. Čiže toto mám zase všetko urobené, malo by to byť OK. Zatvorím a pozriem sa, čo sa udialo. Všetko tu mám porobené, čo som chcel. Zostáva mi tu dokončiť, aké sú ceny.
Čiže kliknem na aké sú ceny. Pozriem si tu na. Vidíte, že tu je zase text s tlačítkom, čiže text si zase len skopírujem. A je to jednoduché tlačítko a nejaký link tam je. Čiže bude to veľmi jednoduché. Čiže napíšem, aké sú ceny do názvu. A tým odpovede zase teda tlačítko. Hodím tam text. A zase teda link, teda obchod. Toto je vlastne, toto, aby som vysvetlil aj marketingovo, jedna z najčastejších otázok ľudí býva práve, že aké sú ceny. A ja som to vyriešil tak, že som ho vlastne poslal na obchod, ktorý je na Facebooku, aby si proste pozrel produktové portfólio. Pretože darmo by som niekomu niečo vysvetloval. Vyzerá to veľmi jednoducho, ale takto to vlastne sa dá v podstate robiť. Čiže jednoduchý link do e-shopu na Facebooku a tam sú vlastne všetky tie ceny. Tu je to aj tak napísané, že tu je len do obchodu, kde nájdete všetky produkty a ceny. Dovidenia. Proste netreba tam toho viac rozpisovať. A toto je vlastne všetko v tejto odpovedi. Tu toho viac nie je. Čiže mám to všetko, túto ľavú stranu urobenú. A už teraz mi zostáva len pridať horúce tipy. Ja to ale vyskúšam, aby ste si to pozreli, kým to máte v hlave. Tým, že vlastne mám to celé dokončené, toto je celú jednu vetvu kompletne, tak vám teraz vlastne ukážem, ako to v praxi vlastne vyzerá. Čiže kliknem si otestovať tlačítko, môžem urobiť to, že idem z bodu 0, to znamená vymažem si predchádzajúcu konverzáciu a v podstate som v bode 0. Čiže kliknem ako keby prvýkrát, teda pozdrav, čo sme si hovorili, kliknem na začať. Proste tu ten pozdrav, teda som tá Anna. Je tu len jedno tlačítko, tie horúce tipy tu ešte nemám, to som sem ešte nedal. Čiže je len tá jedna vetva. Položiť otázku, čo je, to je tá vetva ľava v podstate táto. Túto druhú teraz ešte budem robiť. Čiže tu sme. Čiže položiť otázku. Vidíte, tu sú tie guličky, to sú tie oneskorenia. No. Čiže ak máte pre nás otázku, napíšte ju sem, alebo si môžete vybrať najčastejších otázok. Čiže keď si je napíše, alebo si vyberie. Ja odporúčam dať maximálne 3 otázky, aby tam toho nebolo zbytočne veľa. A teraz proste povedzme klikne na hoci ktorú a mala by to byť nejaká, ak som tam neurobil nejakú chybu, no tuto som asi niečo zle zadal, ale OK. To sa musím k tomu vrátiť, tam som asi niečo zabudol zle proste zadal. Tuto je vlastne tá najzložitejšia vec, ako si objednám. To bola tá najdlhšia, to boli tie najdlhšie texty, ktoré sú. To znamená, respektíve vlastne tá prvá bola, teraz vidím, akurát, že ja som bol netrpezlivý. Tu vlastne je to, nech sa páči, tu je link na videonávod, to je to, ako vyrobím jogurt. No a táto druhá odpoveď, toto druhé tlačítko, ako si objednám, to je ten text, pošlem vám link do e-shopu, môžete sa rozhodnúť, či nakúpite za veľkú obchodnú, malú obchodnú cenu. Proste tu sú tie texty, není to ideálne, lebo to dosť dlhé, ale ako hovorím, musel som sa vysporiadať s tým problémom toho multilevelu. A to znamená, že on vlastne v podstate môže, ak chcete nakúpiť za veľkú obchodnú cenu, stačí sa zaregistrovať do Kupo Essence. Tu je to registráciou bez registrácie. Ja neviem, vyberie si to. Vidíte, tento typ tlačítiek, ten Quick Reply, sú trošku iné ako tieto teda tlačítka. To znamená, že rozdiel medzi nimi je ten, že toto tlačítko je tu stále. To znamená napríklad, aj tieto staré tlačítka, ja sa k ním kedykoľvek môžem vrátiť, tie sú nastálo. Ale tento typ tlačítiek je taký, že buď si vyberiem jedno alebo druhé. Napríklad teraz si vyberiem ako keby s registráciou a to bez registrácie mi už zmizne. Čiže tam sa treba rozhodovať vlastne, aký typ tlačítka vy si vyberiete. No a tu je ten typ odpovede, že proste išlo veľkou obchod, tu je to IDčko, a ja neviem, tu sú proste linky potom na tie jednotlivé produkty, môžem na to kliknúť, aby ste teda videli asi, ako to vyzerá, to je proste do toho e-shopu konkrétneho a tak ďalej. To není až také podstatné. Toto je v podstate zhruba tá vetva, ktorá vlastne je funkčná. Keď to takto urobíte, vždy si to samozrejme treba pozrieť, doľaďujete, proste niektorý text sa vám nepáči,
vrátite sa naspäť, trošku zmeníte, alebo ja neviem, preformulujete, alebo nejakú otázku pridáte, alebo vyhodíte. Niekedy sa to na prvý krát úplne nevždy, je to také akože ideálne, ale to je proste aj časom, niektoré veci zistíte proste v praxi fungujú inak. Dobre, čiže teraz ideme na tú pravú stranu, ktorá je tiež dôležitá, lebo tam vám chcem ukázať, ako sa dávajú produkty. To znamená, je to vlastne časť, ako už nazvané, horúce typy. Čiže ja chcem ukázať záujemcom alebo teda návštevníkom moje portfólio tak, aby som ich zaujal. Preto som to teda nazval tie horúce typy a tak ďalej. To znamená, je to táto časť horúce typy. Čiže zase, vytvorím si odpoveď s názvom horúce typy a hodím tam, prvá odpoveď bude textová a potom ďalšie sú iné, to vám ukážem. Čiže vrátim sa teraz naspäť, pretože tie horúce typy boli úplne v tom úvodnom kroku. To znamená, ja sa vraciam ako keby naspäť do toho úvodného, vlastne na ten začiatok proste, kde to tlačítko chcem dať, lebo tam vlastne malo byť pôvodne aj dané, len teda ja som ho potom ako nerobil ďalej. Vidíte, je tu len tlačítko položiť otázku. Čiže ja teraz prihodím tlačítko, ktoré sa volá horúce typy, či tak nejak sa na to volalo. Áno, horúce typy. Horúce typy. Zase ten typ tlačítka je odoslať späť. A teraz ho vlastne idem pridať a vlastne ho idem vyrobiť tie všetky veci, ktoré za ním vlastne sú. Názov šablóny, horúce typy. A tú prvú odpoveď som si musím zvoliť aj to idečko. Čiže horúce spojovník typy. A prvá odpoveď, ako som si pozrel, je len čistý text. Čiže pozrite si naše novinky a meno, proste nejaké. Ideme ďalej. Teraz je niečo, čo je ako slider, ako prehľadač produktov. Sú tu tri produkty a k tým produktom sú tlačítka. Ukážem vám to, je to ináč dosť jednoduché, jednoduchšie ako to, čo sme robili predtým. Čiže prvý produkt bude s názvom jogurt, ale áno, s názvom jogurtovač. Čiže funguje to asi takto. Pridám si ďalšiu odpoveď s názvom, to je karusel, to je ten slider, to je ten taký ten obrázkový prehliadač, kde budú tie produkty. Zase teraz zvolím písanie na displeji a na 3 sekundy. Tuto neviem, či som si to dal. Dobre. A teraz vlastne tu dávam niekoľko vecí. Prvá vec, nadpis, čiže jogurtovač. Názov toho konkrétneho produktu. Druhá vec je, čo tam môžem dať, je link. Keď si klikne na ten obrázok, aby ho to viedlo na ten konkrétny produkt na Facebooku. Čiže skopírujem si zase ten link do toho e-shopu. Nemusím to tam dávať, ale nie je zle, keď to tam je. Čiže to potom uvidíte, keď vám to ukážem. Čiže toto je možnosť. Vidíte, to je voliteľná možnosť. To proste nie je nutné, ale ja ho tam dám. Popis tam teraz dávať nebudem, ale tam môže byť nejakých jedna, dve vety tomu jogurtovaču. To tam povedzme teraz dávať nebudem. Dám tam k tomu ale dve tlačítka. Jedno tlačítko bude kúpiť a to bude tlačítko, ktoré bude viesť na už nami vytvorené tlačítko, ktoré sa volalo ako objednať. To znamená, že vybereme typ odoslať späť, ale už ho nebudeme vytvárať, lebo už ho máme vytvorené. Ale to je najzložitejšie tlačítko, ktoré sme si vytvárali ako objednám. To bolo tie registráciou, bez registrácie a tieto záležitosti. Čiže tu si to už len elegantne vyberiem, lebo už to mám vytvorené. Čiže nemusím stále vytvárať dookola veci. Ja si vždy tie tlačítka vytváram prvý jeden krát, ale potom ich samozrejme už následne môžem používať. Čiže to mám jedno tlačítko kúpiť a potom pridám druhé tlačítko, ktoré som si ja nazval podrobnosti. To znamená, lebo väčšinou to aj na tých e-shopoch tak nejako je, že vlastne človek proste chce vedieť viac ako informácií, alebo teda kúpi. To sú také dve ako keby varianty. Toto bude typ tlačítka
URL adresa. To znamená, vlastne ja ho vediem potom do toho obchodu na Facebooku, kde mu ukážem podrobnosti o tom konkrétnom produkte. Čiže vlastne dám mu tu nejaký link na konkrétny produkt. A to je v zásade k tomuto prvému ako keby všetko. A takto urobím tri. Čiže prvý bude jogurtovať, teraz pridám ďalšiu šablónu, to znamená ako keby ďalší obrázok. Ešte jednu vec som tam zabudol. Obrázok. Ten obrázok predtým si vy môžete stiahnuť do počítača a zrobí sa to vlastne veľmi jednoducho, len si v podstate nahrám z počítača. Čiže máme tu proste nejaký obrázok. Čiže to, čo je podstatné, je nejaký nadpis, názov, obrázok, ale teda chcem tam dať nejaké tlačítka, ktoré proste niekam vedú. Čiže ideme k ďalšiemu. Zase to bude mať asi problém s uložením. Urobím to asi tak. Ja mám teraz obrazovku v takom móde, aby som vám to mohol prezentovať, že mám dosť malú a nedostane sa momentálne nižšie na tlačítka, ktoré sú nižšie. Vy to tam samozrejme budete mať, len ja mám s tým trochu problém, kvôli tomu, že mám malé rozlíšenie teraz, alebo teda malú obrazovku. Ukážem vám druhý spôsob, a nie tento stromový, ale tak ho potrebujete vedieť, čiže ja z toho teraz odídem, bohužiaľ, lebo sa nedostanem dole. Ale ukážem vám druhý spôsob, ako vlastne túto vetvu urobím. No dobre, čiže máme tu toto tlačidlo, ale dokončím ho práve v tomto režime, lebo som tam mal problém s tým načítaním tých obrázkov. Čiže horúce tipy. A tak ako som hovoril, ja som sem dal vlastne len text, ale musím tam pridať teda ten karusel. Čiže pridám ďalšiu odpoveď. To je ten karusel, ktorý sme teda začali vytvárať. Vidíte, takto to nejako vyzerá, tu len také ako keby znázornené. A teraz vlastne idem teraz znova do nakopírovania, čiže písanie ako OK, 1 sekunda povedzme, alebo môžu byť 3, lebo tam už mám vlastne predtým niečo. Nadpis jogurtováč, toto tu dávať nebudem. A hodím tam link na toto e-shopu, aby keď si niekto klikne na ten obrázok, aby sa dostal vlastne do toho e-shopu. Nahrám tam obrázok. Tu na vlastne vidíte, mám aj ten náhľad, tam v tom stromovej štruktúre som ho nemal. Takto to povedzme nejak vyzerá. Napríklad, popis tam dávať nebudem, tlačidlo prvé bolo kúpiť. Viedlo to na nejakú, vlastne to bolo tlačidlo odoslať späť a pokiaľ si spomínate, to boli práve tie, ako objednám tie zložité otázky. A druhé tlačidlo bolo, si ani nepamätám ten text, to bolo podrobnosti. Čiže podrobnosti. A to bola URL adresa, ktorá viedla do e-shopu. To je tu. Takže takto. Čiže prvý produkt máme ako vybavený. Ideme ďalší. Pridať ďalšiu šablónu. Princíp je zase rovnaký. To znamená zase probiotika, druhý produkt, názov, hodím to tam, podnadpis neriešim, link tam skopírujem. Dobre, teraz si zase hodím obrázok, probiotik, mám ho tam, načíta sa, čiže názov, podnadpis neriešim, jedno tlačítko mám. Akorát, že tu má byť kúpiť, to som sa zase pomýlil, že kúpiť, vyberiem odoslať späť a vyberiem presne ten istý typ, ktorý bol aj tu na ako objednať. Celý ten mechanizmus vlastne už mám vytvorený, už si to len zvolím. Ďalšie tlačidlo bude podrobnosti, to si môžeme odtiaľto skopírovať. URL adresa, akurát, že pôjde inám, na iný shop, na iný produkt. To mám. A posledný produkt, posledná šablóna, to bude ten set. Takže skopírujem zase text.
by som mu dal zle takto. Podnadpis neriešim, link. Link dám sem. Kúpiť. Zase odoslať späť. Zase ten, ako objednám. Tlačidlo podrobnosti. URL adresa a URL adresa a link si skopírujem tak a obrázok ešte OK, skontrolujem, tu aj to tlačítko mám, tam sa mi vtedy v tej tromovej štruktúre proste nezobrazoval, preto som musel ísť touto okľukou plus minus. Dobre, mám to savenuté a teraz sa vlastne môžem vrátiť do tej stromovej štruktúry. Stromová štruktúra, takže a tu na vlastne už vidíte, čo tu všetko teda pribudlo. Vyzerá to teraz, že toho je veľa, ale tam ide o to, že vlastne keď sme si predtým vytvorili napríklad to tlačidlo ako objednám, tak samozrejme tým, že sme si ho pridali aj sem, tak vlastne všetky tie vetvy, ktoré sme si predtým vytvorili, tak samozrejme sa automaticky pridali aj sem. To znamená, kedykoľvek, keď by som ja editoval, upravil si čokoľvek v tom tlačidku, tak sa to samozrejme neupraví len tu, ale všade, kde to konkrétne tlačidlo je vlastne vložené. Čiže takto to nejako vyzerá. Ja si myslím, že máme dokonca úplne všetko, ešte sa pozriem. V zásade áno. A teraz to vlastne môžeme otestovať. To znamená, otestujem tlačidlo, najprv si to vymažem, aby som teda bol zase v bode 0. Ak som tam neurobil nejakú chybu, tak by to malo byť snáď OK. To znamená, ideme, pozdrav, to čo sme si už ukazovali, toto si tiež všimnite, proste mám tam nastavené, aby bolo vidieť aj to logo. Už sú tam, vidíte, dve otázky, to znamená, otázka bola, že kde chcete začať, položiť otázku, horúce typy. Predtým sme si položiť otázku už pozreli, to už nebudem, horúce typy, čiže to sú tie produkty, ktoré som vlastne teraz nastavil. Proste pozrite si naše novinky a teraz pozrite si na naše novinky a je tu tam ten slider, nadpis, ten podnadpis som tam nedával, kúpiť podrobnosti a proste listujem. Jeden produkt, druhý produkt, tretí produkt, proste to isté. A jedno, samozrejme môžem ich tam mať aj viacej. A teraz proste keď chcem, ja neviem, kúpiť, najprv, alebo povedzme, že keď chcem, tak si ja neviem, kliknem na to, ak som tam zadal správnu adresu, tak sa dostanem do e-shopu na Facebooku, kde mám o tom produkte teda viac informácií a teda keď môžem tu mať tlačidlo, ktoré je nasmerované na môj externý e-shop, kde ten človek môže potom povedzme priamo nakúpiť, to je ako keby jedna varianta. No alebo teda tá varianta ale nie je samozrejme optimálna, pretože ten e-shop multilevelový nebol na to úplne optimalizovaný. No a druhá varianta, teda že kliknem na tlačidlo kúpiť, a teraz sa mi rozbehne celý ten mechanizmus, čo som si nastavil v tom prvom kroku a to sú tie s registráciou, bez registrácie a všetky tie vlastne texty, ktoré sme už vtedy na začiatku nastavovali. Čiže takto vlastne som si veľmi jednoducho vlastne vytvoril zhruba v priebehu hodiny a pol povedzme vlastne takmer kompletný chatbot, do ktorého samozrejme môžem postupne dávať ďalšie veci alebo niektoré veci upravovať. Ale v podstate tam mám tie kľúčové veci, to znamená nejaký pozdrav, umožnenie, položiť otázku, pýtať sa proste a zároveň predstavenie nejakého základného portfólia, ale tým spôsobom by to teda bolo motivačné, to znamená, že nejaké horúce novinky, nejaké tipy a tak ďalej a tak ďalej. A takto vlastne ja môžem postupne, krok za krokom v podstate pridávať alebo meniť alebo upravovať proste čokoľvek, čo uznám závodné. Je to už potom veľmi jednoduché, pretože keď som v tej stromovej štruktúre a niečo si jednoducho rozmyslím, tak si proste len kliknem a proste tie texty buď len nejak zmením, upravím, alebo niečo vyhodím, niečo pridám, nejakú vetvu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tento spôsob už je vlastne veľmi jednoduchý, samozrejme. A teraz ste vlastne videli, že ako vlastne takéto niečo sa v podstate dokáže urobiť. Keby som tam nemal to zdržanie trošku kvôli tomu stromu, tak o nejakých 10 minút by som to asi urobil skôr.
Čiže zhruba takto. Samozrejme, že čiže tá úprava je proste jednoduchá. Vy si proste len niečo zmeníte a na konci to jednoducho len upravíte, aktualizujete. Čo je dôležité, to, čo som hovoril, vlastne mať pripravené tie texty. Bez tých textov, samozrejme, na to bude trvať o mnoho dlhšie, ďaleko komfortnejšie sa naozaj robiť. Čiže na tom začiatku si naozaj vytvoriť tú základnú predstavu a potom povedzme tie jednotlivé ako keby bloky, trošku si nás sa snažiť aj tie otázky si nejak napísať, trochu s tým popracovať, pozerať sa, ako to má niekto druhý a tak ďalej. Čiže toto je prvá vec. A teraz prejdeme rýchlo tie dve ďalšie, aby sme to už veľmi rýchlo dokončili. To už bude rýchlovka. To znamená, ako som spomínal, toto je samozrejme základ, ale tuto je podstatné, že ten človek musí mať motiváciu, aby klikol. To sa niekedy rieši tak, že sa tu dá šípka, buď cez na fotografiu alebo vo videu na konci a tak ďalej. Ale potom sú ďaleko ako keby užitočnejšie tie ďalšie dve veci, ktoré vám teraz rýchlo ukážem, ako si vlastne vytvoriť takú automatickú odpoveď, ktorá je práve naviazaná na nejaký takýto príspevok. Tu je podstatnejšie si povedať, že keď vytvárate príspevok, tak samozrejme tu nejde len o to tlačítko, ale tu ide o to, že ten príspevok musí končiť nejakou výzvou do akcie. To znamená, aby vôbec zase ten človek mal motiváciu kliknúť na to tlačítko. Niečo proste v duchu, ja neviem, ak chceš viacej informácií, alebo ak ťa to zaujíma, proste napíš mi do komentu, alebo pošli správu. A tak ďalej. Ak to chcete mať naviazané na konkrétne slovo, tak tam aj treba napísať, povedzme, že pošli správu, ja neviem, dvojbodka info, alebo niečo obdobného. A ja vám teraz ukážem technicky, ako také niečo vytvoriť. Čiže z tohoto ideme pre, čiže bod nastavenia. Samozrejme sme zase v tom zdravom jogurte. A teraz vlastne v tomto základnom úvodnom menu je tu, že tlačítko, že pridajte odpoveď na bod. Čiže jednoducho si na to len kliknete. A nie to bude, čiže povedzme info. Treba dať tomu nejaký názov, aby ste potom vlastne, keď budete mať viac tých odpovedí, alebo teda tých akcií, aby ste sa vlastne v nich vyznali. Druhá vec je to kľúčové slovo. Napríklad je tam kľúčové slovo info. To znamená, to je vlastne spúšťač. To je to, že keď ten človek napíše, to za chvíľu ukážem, to kľúčové slovo, tak vlastne vtedy sa naštartuje tá automatická odpoveď. Tu zase vám chcem povedať, ja som to info použil ako príklad, ale takéto jednoduché slova nepoužívajte, pretože tu ide o to, že ten človek môže v akékoľvek súvislosti použiť slovo info a potom by sa automaticky spustil ten chatbot. To znamená, vy musíte voliť slova, ktoré nie sú, by som povedal, úplne ako keby každodenné. Ja to napríklad robím tak, že som vlastne spájal ako keby dve slova dohromady. Napríklad by som dal, že info e-book alebo info jogurtovač alebo proste niečo. To znamená, to musíte si trochu dať pozor vlastne na výber toho kľúčového slova. Ja si odkopírujem ten text, ktorý tu mám. To znamená, mám tu nejaký typ zase text tlačítkom a s nejakým linkom niekam. Čiže text s tlačítkom, zase písanie na displeji OK. Zase jedna sekunda povedzme, tam ten text. Nech sa páči, tu je link na videonávod, lebo on sa bude v tom príspevku pýtať na to vlastne, či teda je to o tom, že chce viac informácií, ako si vyrobiť zdravý jogurt. Tak ja mu tu píšem, že nech sa páči, tu je link na videonávod a teraz text toho tlačítka bude proste jednoduchý videonávod. To znamená, dám to sem. A bude, to som zle okopíroval, takže toto vymažem. Čiže iba videonávod. Dobre, čiže tí tlačítka bude URL adresa a skopírujem si tú predpripravenú, čo tu mám. Čiže je to vlastne link na nejaké video, ktoré mám na Facebooku. Čiže asi takto. To tu mám, aby som to ešte ako keby skomplikoval, aby to zase nebolo také jednoduché, ale zase to je o predaji. Čiže najprv mu pošlem videonávod, ale hneď po tým mám ďalšiu odpoveď a tu je, že tu si môžete objednať náš jogurtovač. Proste aby to nebolo, že mu rozdávam zadarmo nejaké informácie, ale malo by to byť tvrdo predajná záležitosť. To znamená, pridám ďalšiu odpoveď.
Tam bude tiež text s tlačítkom, zase bude tam neskorená odpoveď a tu hodím to, čo som hovoril. Tu si môžete objednať náš jogurtovač. Text, ktorý mám predpripravený, objednať jogurtovač a bude tam, čo som tam dal, pripravené tlačítko, ktoré sme si už v minulosti vytvorili. Čiže tlačítko typu odoslať späť a to bolo to, ako objednať a v podstate uložené. No a teraz ja to akože otestujem a uvidíte, ako to vlastne funguje. Čiže ideme na zdravý jogurt a môžeme to urobiť možno aj na tomto prvom hneď. Čiže je tu teda nejaký text. Ono sa to úplne k tomuto textu nehodí, ale povedzme, že tu je niečo napísané, že ak potrebuješ poradiť a tak ďalej, a tak ďalej. Proste on má záujem, proste tam nejaká výzva do akcie a on vie, že musí napísať slovo info, lebo to je v tom príspevku napísané, takže on ho tu napíše a rozbehne sa vlastne ten automatická odpoveď s tými dvomi prednastavenými odpovedami. Nech sa páči, tu je link na videonávod, OK, to je to, čo boli, čo chcel, ale zároveň ten môj ako keby tlak na ten predaj, nech sa páči, tu si môžete objednať jogurtovač, klikne a rozbehne sa zase celá tá siahodlhá proste tortúra tých textov, ktoré som tam vlastne predtým nastavoval a tak ďalej a tak ďalej. Toto je veľmi užitočné, užitočnejšie ako nastavenie toho tlačítka. Lebo to tlačítko je trochu taká v úvodzovkách pasívna záležitosť. Toto je tvrdo marketingová záležitosť, čiže vám dosť by, a plus sa tieto odpovede robia veľmi rýchlo. To znamená, naozaj odpovede naviazané na príspevky sú najlepším marketingovým nástrojom, ale ešte existuje lepší, teraz vám ho ukážem, to je ten posledný, a to je zase automatické odpovede na komentáre. Pretože tie komentáre majú obrovské výhody. Jednoducho za prvé komentár, keď pokiaľ ľudia dávajú komentáre, tak tie príspevky sa virálne šíria. To znamená, Facebook a v tej chvíli virálne šíri vlastne priateľom toho človeka, ktorý ten komentár dal. To znamená, to je strašne dôležité, to je za prvé. Za druhé, vlastne ľudia ľahšie dávajú tie komentáre, ako píšu do správy. Čiže ja vám teraz ukážem, ako si dať vlastne komentár, respektíve ako vlastne naštartovať alebo vlastne predpripraviť si teda konkrétny koment. Ja to dám do iného príspevku, povedzme do tohoto, kde sa to viac hodí. Čiže mám tu napríklad nejaký príspevok, kde píšem o nejakom, ako keby v úvodzovkách mierne odborná téma, proste, že kolostrum chráni a udržuje rovnováhu imunitný systém a tak ďalej. Není to nič komplikované, ale podstatné je proste zase výzva k akcii. Chcete si vytvoriť vlastný zdravý jogurt? Napíše do komentu napríklad jogurtovač, pošle vám viac info. Čiže jasná výzva do akcie. No a teraz ja ukážem vám, ako sa to robí. A toto považujem za najsilnejší marketingový nástroj, ktorý vlastne môžete urobiť. To znamená, ideme v menu do automatické komentáre a šablóna odpovede. A tu sa vlastne vytvárajú tie vlastne šablóny odpovede pre automatické komentáre. Čiže klikneme si vytvoriť novú šablónu. No a teraz prvú vec, ktorú musíme urobiť, je vybrať si stránku. Čiže tu je stránka Zdravý jogurt. Tieto veci to vás nemusí nejak zaujímať. Druhú vec, čo vy si zakliknete, je, či chcete tú odpoveď posielať viackrát, to znamená, keby tam ten istý človek klikol, teda napísal viackrát jogurtovač, takže či má znova pristaje do odpoveď, ak áno, tak áno, ak nie, tak nie. Ja si dám teda povedzme, že áno. Ďalšia dôležitá vec, ktorú sa rozhodujete, je filtrované správy, to sú tie kľúčové slova. To znamená, ja si zakliknem, že áno, že teda chcem, aby to bolo naviac, lebo keby ste tam nedali ten filter, to znamená, akékoľvek slovo, ktoré tam človek napíše, vždy by mu prišla tá istá odpoveď, čo není úplne ideálne. A teraz si vlastne už ja napíšem len názov tej kampane, napríklad ju môžem nazvať, ja neviem, info, ja neviem, jogurtovač, to je jedno v tejto chvíli. Zase len ide o to, aby ste si to potom neskôr ako keby zapamätali. A tu je vlastne to kľúčové slovo, ktoré on by mal zadať a na základe ktorého sa potom rozbehne tá automatická komunikácia. Napríklad ja som si tam dal akože jogurtovač.
Ja si prekopírujem predpripravené texty a vlastne mám tu len jeden a hneď vám ho vysvetlím, že čo a ako. A dávam sem dva texty. Prvý text je priamo odpoveď na komentár. To je to, čo tu teraz dám. Robím to tak, že zase nejaké pozdrav, zase meno toho človeka, ktorý si tam viete dať proste kliknutím. A teraz ďakujem za váš záujem, podrobnejšie informácie zasielam do správy. Ja to proste robím tak a tak je to najlepšie, že nedávam odpoveď do komentu, pretože ja chcem, aby aj ďalší ľudia písali do tých komentárov. Keby som nedával odpoveď do komentárov, tak potom tí ďalší by už samozrejme nepísali tie komentáre. Ja potrebujem, aby čo najviac ľudí písalo tie komentáre, aby sa to virálne šírilo. To znamená, ja mu poďakujem a poviem mu, že mu to posielam do správy. To je prvá vec, čo som vlastne urobil. A druhá vec, čo vlastne robím, je, že si môžem vytvoriť alebo vybrať z už predpripravených odpovedí, ktoré už mám vytvorené, ktoré som si vlastne vytvoril v tom chatbote. Pretože tá odpoveď pôjde ako cez tú správu. A to je vlastne toto, čo tu vlastne konkrétne vidíte. To znamená, ja si tu vlastne môžem vybrať, môžem buď vytvoriť, alebo si vybrať tých predpripravených. A tu sa mi vlastne hodí, a napríklad, ja neviem, povedzme, ako vyrobím jogurt. Už si nepamätám presne, aká bola tá otázka, ale v zásade to je jedno. Proste vyberiem tu nejakú odpoveď, ktorá sa mi proste hodí, alebo si ju vytvorím a môžem to vlastne uložiť. Zvyšné veci nemusím riešiť. Sú tu ďalšie možnosti, ako si pridať obrázky alebo videá k tým komentom a tak ďalej, ale to není teraz vôbec podstatné. Podstatné je vlastne len tieto dve veci, ktoré som vlastne vám teraz práve povedal. Teraz to vlastne uložím. Mám to tu, kedykoľvek tu môžem prísť a si to editovať, upraviť si, proste urobiť s tým, čo chcem. A ešte musím urobiť ale jednu vec. Teraz som si vlastne vytvoril ako keby len šablónu, ktorú si môžem kedykoľvek upraviť. Druhá vec, ktorú musím urobiť, je tú kampaň naviazať na nejaký existujúci príspevok alebo tú kampaň pripojiť na nejaký budúci príspevok. Ukážem vám obidve varianty. Čiže kliknem v automatických komentároch na automatická kampaň a tu sa mi teraz zobrazia všetky príspevky, ktoré som ja mal vlastne na tej stránke Zdravý jogurt. Musím si nájsť ten konkrétny príspevok, to bol myslím, že tento. Ja sa len pre istotu pozriem. Podľa obrázka asi to je on. A vlastne kliknem na povoliť automatickú odpoveď, pretože ja tú šablónu musím ako keby naviazať na nejaký konkrétny príspevok. Ona nemusí byť na všetky. Ja si môžem vybrať, na ktorý konkrétny príspevok ja chcem spúšťať túto konkrétnu kampaň. Čo teraz ju vlastne len vyberiem a to je vlastne všetko, len to potvrdím a je to vybavené. Takto si ja vlastne môžem urobiť v úvodzovkách 10, 20, 50, koľko chcem rôznych kampaní a tie rôzne kampane môžem samozrejme napojiť na rôzne príspevky, lebo tie príspevky nie sú samozrejme rovnaké. Ale môžem mať len jednu, dve a môžem ich dávať proste ako chcem. Toto je spôsob pripájania na už publikované príspevky, čiže na staré príspevky. A teraz ešte predtým, než to ukážem v praxi, vám ukážem, ako sa to dáva na budúce príspevky, aby ste toto vlastne nemuseli dávať na tie staré. Tak a keď pôjdete do posteru, Facebook poster a otvoríte si ako pridať novú kampaň, ja tu teraz nebudem úplne, to som už robil webináre na vytváranie kampaní, ale čo je podstatné, tu proste dáte len nejaký názov, text, proste keď sa publikuje, to není teraz podstatné, vyberiete si stránku, ale čo je dôležité, tu je práve tento bod, že tu si vlastne môžete vybrať šablónu pre automatické odpovede. Vy keď si vyberete teraz tú šablónu, ktorú som ja teraz vytvoril a ten príspevok sa publikuje, tak vy už potom ho nemusíte dodatočne ako keby aktivovať, ale už vlastne pri tom publikovaní zadáte, že chcete mať nastavené tieto automatické odpovede a potom aj následne, keď si dáte v budúcnosti, že opakované publikovanie, tak vždycky pri tých opakovaných publikovaniach už to bude automaticky nastavené. To znamená, že ten systém bude automaticky odpovedať na tie komentáre tým spôsobom, ako som si to teraz ja vlastne nastavil. Ja toto nebudem ukladať, ja vám to teraz už len teda ukážem v praxi, ako to vlastne, ja tu pre istotu refreshnem, ako to vyzerá, ako to funguje. Čiže mám tu príspevok, mám tu komentár.
A ja sa prepnem ale do módu ako do módu osobného, aby to reagovalo. Čiže komentovať a bolo to myslím jogurtovač. Ak som to tam dobre napísal. Záujemca teda reaguje na nejaký konkrétny podnet, ktorý je zase napísaný v tom príspevku. A teraz sa tu rozbehli tieto dve veci. Za prvé, slušná odpoveď na koment, čo je proste ahoj Peter, ďakujem za záujem, podrobnejšie informácie zase vám do správy, čo to je len proste to poďakovanie, prišlo to asi, ja neviem, za 10 sekúnd alebo tak nejako, čiže to je super, že to je rýchle. Ináč to je ďalšia veľká výhoda, tá rýchlosť, proste to, keď by ste mali na to odpovedať vy sami, vy na to budete odpovedať možno za pár hodín, ale to, že vy odpoviete človeku okamžite, tak tomu obrovský marketingovú silu. Čiže prvá vec, ale čo je dôležitejšie, že sa okamžite poslala vlastne správa. Nech sa páči, tu je link na video návod, alebo akákoľvek iná, ktorú si tam dáte. A on teraz samozrejme môže kliknúť, tu si pozrel len video návod, ale keby som tam ja zadal inú odpoveď, tak on zase preklikáva a ten systém začína zase s ním komunikovať tým istým spôsobom, ktorý som vám vlastne ukazoval predtým. A týmto vlastne jednoduchým krokom, ktorý sme si tu teraz povedali, toto je úplne to najsilnejšie, čo sa dá urobiť na Facebooku z hľadiska predaja. To znamená, jednoduchým príspevkom, trochu motivačným, ktoré je ukončené nejakou výzvou do akcie, vy docielite za prvé, že človek vám to okomentuje, virálne sa vám začne šíriť príspevok, čo je super, ale za druhé, vy vlastne ste s ním naštartovali aktívnu komunikáciu, ktorá môže mať x tlačítiek. Toto teda ja som dal len príklad ako jedného, ale tam ich môže byť proste koľko chcete. Začnete s ním komunikovať, aby ste v úvodzovkách mu niečo predali, ale ani to ešte nie je všetko. Vy toho človeka zároveň dostanete do databázy, či už v rámci Facebooku, alebo v rámci EasyChatu, to vám za chvíľku ešte ukážem. A vy tomu človeku môžete nastaviť, to potom urobím na ďalších webinároch, ale vy tomu človeku viete nastaviť oslovenie, opakované oslovenie za pár hodín, pár dní, pár týždňov alebo pár mesiacov, to je jedno, proste ako chcete. To znamená, ako náhle ten človek urobil túto jednoduchú vec, tak vy ho má zároveň máte v databáze a môžete s ním začať komunikovať. Proste vy ste získali kontakt na človeka, ktorého zaujíma to, čo ste vydali na ten Facebook. Čiže inými slovami, získali ste extrémne horúci kontakt. Proste to je absolútne potenciálny klient. Lebo vám komentár nebude dávať niekto, komu je ľahostajné to, čo vy tu dávate. Vám dá komentár niekto, komu sa páči to, čo ste tam dali. To znamená, to je človek úplne zrelý na to, aby sa stal klientom. A týmto spôsobom vlastne ho vlastne privedete tam, kde ho chcete mať a to je skôr alebo neskôr mu jednoducho predáte ten produkt. Ja ešte teda ukážem na záver úplne správa odberateľov, to znamená všetky kontakty, ktoré vlastne máte, tak v podstate tí ľudia sú tu nejakým spôsobom uložení a vy si môžete, ja neviem, proste pozrieť toho človeka, pozrieť si, kedy prišiel, odkiaľ prišiel a tak ďalej. A nebudem to teraz ukazovať, neskôr nastaviť ten systém automaticky dodatočných alebo opakovaných opakovanej komunikácie. Tu ste vlastne videli kompletne od A do Z naozaj celý ten postup, ako si vlastne vytvoriť chatbot, ktorý vám dokáže naozaj úplne zautomatizovať predaj na Facebooku. A najmä teda tie komentáre, to vám určite dávam do pozornosti, pretože je to relatívne jednoduché a má to extrémne silný marketingový potenciál. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.